Zdravím a vítam vás pri novej sérii z hry Fallout 4. Keďže nedávno bol oznámený Fallout 76, tak som sa rozhodol, že sa konečne vrhnem na túto štvorku. A keď tá 76 bude tak trošku niečo iné, tak ma to aspoň prinútilo sa dostať k tomuto a začať si to. Chcel by som točiť hlavne hlavnú dejovú líniu, ale hlavne potrebujem od vás nejaký feedback, takže pokiaľ chcete nejaké ďalšie časti, tak kliknite na like alebo sa vyjadrite v komentároch. OK, máme tam češtinu. Čeština je síce v nejakej beta verzii, ale blíži sa ku koncu. Odkaz nájdete v popise, pokiaľ o tej češtine ešte neviete. A myslím, že môžeme ísť na to. Dáme si novú hru a ideme na to. War. War never changes. In the year 1945, my great-great-grandfather, serving in the army, wondered when he'd get to go home to his wife and the son he'd never seen. He got his wish when the U.S. ended World War II by dropping atomic bombs on Hiroshima and Nagasaki. The world awaited Armageddon. Instead, something miraculous happened. We began to use atomic energy not as a weapon, but as a nearly limitless source of power. People enjoyed luxuries once thought the realm of science fiction. Domestic robots, fusion-powered cars, portable computers. But then, in the 21st century, people awoke from the American dream. Years of consumption led to shortages of every major resource. The entire world unraveled. Peace became a distant memory. It is now the year 2077. We stand on the brink of total war. And I am afraid. For myself. For my wife. For my infant son. Because if my time in the army taught me one thing, it's that war never changes. Tak, vytvárne postavy som trošku preskočil, pretože to trvalo príliš dlho, ale nevyzerám ako nejaká zrúda, takže úplne v pohode. OK, ideme na to. Máme tu našu manželku, sme v kúpeľni, mohli by sme sa tu... Nora. OK, za chvíľičko bude. Tak to ma teší. Dnes sme spolu zavretí v kúpeľni. OK, ideme sa tu trošku poobzerať. Good morning, sir. Your coffee. 173.5 degree Fahrenheit. Brew to perfection. Ďakujem, presne takovéto robota by som potreboval každé ráno. Ktorý by mi spravil kávu. OK, tento začiatok my myslím, že všetci videli. Tam ten pán k nám o chvíľu príde a dá nám veľmi, veľmi zaujímavú ponuku. Ale zatiaľ tu nie, takže zatiaľ si to môžeme trošku... Hey, Codsworth. ...pokecať. OK, dám si kávu. Kde ju mám? Aha, tu mám. Výborná. No dobre, čo tu ešte nájdeme? Takže tu máme nejakú... tu nám plače dieťa. Sean. Krásne raketky tu máš. You know, I was nervous at first, but Codsworth's really good with Sean. Kde si? Nora tu rozprávala, ale to nie je. Tam si číta noviny.
No dobre, čo tu máme ešte? Dobre, dobre. Cosworth je veľmi užitočný spoločník. A dobre, tu už nič. No dobre, tak skúsime ísť pri tej dvere. Tento začiatok trošku prebehnem, lebo naozaj to všetci poznáme. Už je tu a už sa valí. Dobre, počkáme na zvonček. Čo ide v telke? Aha. Jasné, nejaké tie správy. No dobre. Good morning. Vault-Tec calling. Vault-Tec. Tak sa najskôr opýtame, akože nevieme, čo je Vault-Tec. Vault-Tec? Remind me again. Why, we're about you, sir, and helping secure your future. You see, Vault-Tec is the foremost builder of state-of-the-art underground fallout shelters. Vaults, if you will. Luxury accommodations where you can wait out the horrors of nuclear devastation. You can't begin to know how happy I am to finally speak with you. I've been trying for days. It's a matter of utmost urgency, I assure you. Jasne, takže pán nám ponúka nejaké to miesto v nejakom volte, pretože je možné, že sa blíži nejaká tá nukleárna vojna a takýto kryt by sa nám celkom hodil. OK. Teď áno, tak ale opýtame sa teda. In a bit of a rush. No dobre, takže sem tu teď. I'm here now. So you are. So you are. Now, I know you're a busy fellow, so I won't take up much of your time. Time being a precious commodity. I'm here today to tell you that because of your family's service to our country, you have been pre-selected for entrance into the local vault. Vault 111. Tak, dostali sme miesto vo volte 111. OK, biežte prič, to znie výborne, tak to ma teší teda. Sounds great. Oh, it is. Believe you me. Now, you're already cleared for entrance in the unforeseen event of total atomic annihilation. I just need to verify some information, that's all. Tak, potrebuje sa overiť nejaké informácie. No dobre, tu si pravdepodobne ešte dotvoríme postavu, ale môžem mu odpovedať sarkasticky, som zvedavý, čo odpovie. No, I can't wait for the world to end. That's the spirit. Now, let's see. Tak, máme dostupných 21 bodov, nejako rozumne, neviem, či rozumne, ale určite to nejako rozdielme. Dáme si nejakú silu samozrejme, pretože budem potrebovať celkom veľký inventár pravdepodobne. Šťastie si dáme tak zo strany, aspoň na 3, uvidíme, čo to prinesie. Vnímanie zmyslom pro poviedomí o tvojom okolí ovplyvňuje presnosť zbraní v režimu BOTS. Tak to je celkom tiež fajn. Odolnosť je meritko tvoje celkové fyzické kondície. Ovplyvňuje tvoje celkové zdravie a akčné body spotrebované pri sprintu. Tak akčné body budeme taktiež potrebovať. Zatiaľ to necháme na 3. Charizma. Charizma je mierou tvoje schopnosti pôsobiť na ostatní. Ovplyvňuje úspešnosť presviečovaní v rozhovorech a ceny pri obchod. Takže keď sa budeme chcieť s niekým pokecať úspešne, tak charizma sa tiež zíde. Úplne všetko sa to zíde síce, ale... Inteligencia je mierou tvé mentálny bystrosti a ovplyvňuje množství získaných skúsenosť. Tak to je tiež pecka, to si tiež dáme, ešte tam toho celkom dozostane. Habitosť vyjadruje míru tvé celkové obratnosti a úroveň tvých reflexov. Ovplyvňuje množství akčných bodů v režimu VOC a tvou zdatnosť v plížení. To by sme tiež mohli dať stačí na 2 asi... Tak, ešte nám stalo 6 bodov. Ja by som to dal ešte teda do tohto kecania, kecať budem celkom dosť. A celkové zdravie dáme si aspoň na 5. A toto vnímanie o tvojom okolí ovplyvňuje aj presnosť, tak dáme 4. Charizmu sme si už riešili. Budeme trošku taký tupec, alebo tam hodíme ešte bodíček. A habitosť. A dáme si to šťastie. Ja som zvedavý, čo to šťastie nám
spôsobí, keď ho máme celkom dosť vysoké. No dobre, meno. Meno si dáme, ako by sme sa mohli volať. Dobre, nemyslím nič originálne, takže necháme to takto. OK. Tak, potvrdiť. Wonderful. That's everything. Just gonna walk this over to the vault. Congratulations on being prepared for the future. Thanks again. Hey, it's peace of mind. That's worth a little paperwork, right? For you and Sean, no price is too high. Good answer. I have my moments. Tak, Sean zase plače. Kotvor, čo? Čo sa deje? Sean has been changed, but he absolutely refuses to calm down. Trochu otcovské lásky. No tak mi uhni. Uhni mi. Dobre, dobre. Tak ideme Šona trošku ukludniť. How are the two most important men in my life doing? Spin the mobile a bit. He loves that. Áno. Tak zatočíme aj kolotočom, prečo ne? Hey. How's my little guy? Much better now, huh? Listen, after breakfast, I was thinking we could head to the park for a bit. Weather should hold up. Takže po obede do parku. No dobre, Nora. A radej budú sledovať. Nie, nebudeme sledovať. Ale... Opäť odpovieme sarkasticky. A som veľmi zvedavý na tie sarkastické odpovede. Will it be like that night in the park a year ago? Sir? Mom? You should come and see this! Codsworth? What's wrong? O, niečo sa deje. Followed by... Yes, followed by flashes, blinding flashes. Sounds of explosions. We're trying to get confirmation. What? We seem to have lost contact with our affiliate stations. We do, oh, we no. do have... We do have coming in. That's, confirmed reports, I repeat, confirmed reports of nuclear detonations in New York and... Pennsylvania. My God. Jasné, oh takže God. Minútu potom, čo sme dostali miesto vo volte, začala nejaká tá nukleárna alebo atomová vojna. Takže makáme, podnora. Makáme do krytu. Ono to asi nevybuchne, pokiaľ to neprídeme, takže pekná motorka. Poď, poď, poď. Tudy, tudy. A tu sa niečo stalo. Tak ten sa stará o nejaký kufor. Nora, makaj. Čo stojíš? No dobre, tá dial to. Fú, tu je ale dosť ľudí celkom. Si tu? No dobre, poďme. Aha, toto je ten zástupca. Toho nechce pustiť, okej. Someone's gonna hear about this. We need to get in. We're on the list. Infant, adult male, adult female. Presne tak. Okay, go ahead. Makaj, makaj, makaj. Poď, poď, poď. What's gonna happen to all those people outside the gate? No to nechceš vedieť, čo sa s tými stane. Tak, a tu už máme kryt. Sir, we need to send you down to the vault. Step on the platform. Poď, poď, Nora. Tak, celkom dosť nás tu je. Almost there. We're gonna be okay. I love you. Both of you. We love you too. Oh my God! Hold on! Tak to bolo LTT. We did it. We made it. Tak zvládli sme to len tak. Máme dosť hlboko. Everyone please step off the elevator and proceed up the stairs in an orderly fashion. No need to worry, folks. We'll get everyone situated in your new home. Vault 111. A better future underground. So we just
Yes, up the stairs. I can't believe it. No dobre, máme ísť po schodoch. Minute later. No, no. We don't. Don't get caught up thinking about that. You're safe now. Everyone, just head up these stairs and through the door there. All new residents, please proceed. A tu už je celkom dosť ľudí. This way, please. Welcome home. Kamarát, pán Abel mi skočil do cesty. Mail. Smell good. Step over to the table. Áno, áno. Samo muž. Okay. Pick up a suit right over there. No dobre. Stopnite si ke stolu. Sa predbehnem trošku. You'll need your seats before we can take you further. No, pán Russell mi to zavadza. Daj, ja si to zoberiem, keď to nechce. Dobre. Thanks. Som mu to zobral, nevadí? What now? Just follow the doctor here. He'll show you where to go. No, raz, zober si aj ty. Obleček. See? This is our new home. Mena, no, je to tu pekné. Oh, you're gonna love it. Poďme. This is one of our most advanced facilities. Not that the others aren't great, mind you. It's gone. Our home. Everything we had. My mother and father down in D.C. Oh, God, honey. What if they didn't make it? How long do you think we'll be down here? But Vault-Tec will be... Oh, we'll be going over all that in orientation. Just a few medical items. Checking everyone off the list as they come in. Fashionable as well as comfortable. Prepared for the future, right? Okay, sme na konci cesty. Hey, tak. Just step in here and put your vault suit on. Just step into the chamber. Stop sa si do komory. It'll be okay. Daddy's right here. See? Tu som. Honey. A ja môžem utišiť. Who's my little guy? I'm not going far. I'll just be over there. Okay. There okay, takže ideme asi sem, že? Daddy's not going far. Dekontaminačný komora. The pod will decontaminate and Nora sa stihla prezliec niekedy. Before we head deeper in the hall. Just relax. Time for a whole new life. Resident secure. Occupant vitals normal. Procedure complete. In 5, 4, 3, 2, 1. Tak, asi nás to zmrazilo na pár desiatok rokov. OK, takže naše zmrazenie bolo pozastavené z nejakého dôvodu. Nora tam stále je. Aspoň som to tak vyzerá. Záhadná osoba. Čo s ňou robíte? Kakas, beru nám syna. Čože? Čože? Takže ukradli syna a ešte mi zabili ženu. No tak toto ako... To prehnali. OK, opäť nás to zmrazilo. No dobre, to som nečakal, takýto štart brutálny. Tak, pravdepodobne kritické selhanie kryogenické pole. OK, vylez z toho, tak. No dobre. Aktivovať kryopod. Come on.
There has to be a release! Čo, počkaj. Come on! Oh, God! Mohla to prežiť? Je stále zmrazená, oslovi. Aha, zobral som si snubný prsten. No dobre, takže sme jej slúbili, že nájdeme toho, kto to urobil. Takže ona nežije určite. No dobre, mám nejakých susedov, môžeme aj tých. Toto nejde. To asi nikoho nebude môcť trošku. Ne, to už nefunguje. No dobre. Tak otvárajte. Aha, dobre. Videl si všetko? A nie, toto máme otvorené. Chcelo by to už nejakú zbraň nájsť, čo tu máme. Tu máme nejaký terminál. Tak, vítejte v Thermalinku. Kryogenické pole. Môžem si to trošku prečítať. Kryogenické pole odpojeno, predčasne ukončený má za následek selhaný systému. Detekovaná, izolovaná, manuálny a vzdálená, zmenená, řízený, ovládaný, vypnuto. Aha, takže to možno niekto vypol. Systém na podporu života. Systém na podporu života odpojeno, predčasne ukončený má za následek selhaný systému. To isté, čo minule. A status uživatele podu. Aha, tu sú tí ľudia, ktorí boli v tých kryokomorách, že by. Aha, nič viac tu není. Tu sú ďalší ľudia, tiež nefunguje. No dobre. Máme sa dostať tam, takže tam rovno vyrazím. Tu máme nejaké dvere. No smoking. Čo tu máme? Tu už bereme nejaké veci, no dobre. Prohľadať. Á, kombinéza Valtu tu mám na sebe. Je to môj inventár, samozrejme. Ten kufor je prázdny, okej. Toto je nič. A tu mám nejaké kladivko ešte pre istotu. Kľúč, môžem si to dať do ruky, ešte asi nie, že? Nope. Okej, nedostupné. Takže ideme tadialto. Fuj, aký šváb. Tak, bezpečnosť prvorada. Aha. Viem tu aj prehľadať nejaké veci dokonca, ale s tým pak. Ten sa zíde určite. A tu už nič viac. OK, pokračujeme ďalej. Tu je len nejaký priechod. Máme napísané, kam to vlastne ideme. Aha, ruky. Tak poďme, normálne ho uboxujeme. Tu máš. Tak môžeme si z neho zobrať meso. Roaches? What the hell? Tak, obří šváby. Tu mám nejaké ubikace. Ja nebudem to nejako zbrať, naozaj tu budem ako pestiami šmátrať. Pivný láhev. To je určite prázdna. Ďalší terminál. Musíme sa tam pozrieť, či tam je niečo iné. Správa od správce, to je zaujímavé. Pamatujte, že prístup k rekreačnému terminálu je privilégium. Pokud sa vaše pracovné nasazenie zhorší, môže vám byť toto privilégium odebráno. Bavte sa zodpovedne. OK. To nebolo veľmi zaujímavé. Top 10. Čoho? Riť s tým. Tak to neviem, čo to má byť, ale... Top 10 niečoho a prehrať pásku, to môže byť tiež zaujímavé. Tak to je nejaká hra, to si zahráme. Ako to spustím? Ha! Okej. Okay. Jasné, to je ako Donkey Kong. Dáme si jedno kolečko. Akorát, že ponastrila nejaké bomby. Makaj, poď. Môžeme skákať, dobre. To počkáme na toto. Tak dobre, to bolo tesne. Ideme. Poď, to skoč. Au. Konec? Nie. 50 metrov. OK.
Necháme to tak. Nebola snad dlhom. No dobre, vysunúť holopásku, rudá hrozba. Rudá hrozba. Takže my sme si tú hru zobrali za sebou. Tak to je mega. Tak, čo tu ešte nájdeme? Nejaká kuchyňa? Tu máme niečo. Elektrický vařič. Nič. Tu máme už len vecka. No dobre. Šváb, to necháme už tak. O, tu je nejaká elektrina. O, tam je ďalší šváb. Tady ja nejdem. Musím to obísť. O, dobre. Poď. Spomne, ťa uboxujem. Teba uboxujem. Či tu jeden, tento dostal elektrinou. Neviem, či to meso budem brať, ono to bude asi dobré na nejaké tie životy. Aj keď to bude asi teda radioaktívne, ale na začiatok to stačí. Staré desky, neviem, kde je tá mŕtvola, tu je. Máš niečo u seba? Where is everyone? Nie, no dobre. Takže ideme do týchto dverí. Ďalšie šváby, no poďte. O, ká obrana. Poď, skoč mi do úsmevu. Jeden, druhý. Tak, vezmeme si teda aj to meso. Á, tu už mám nejakú kanceláriu. Pravdepodobne toho správcu. Steampack okolko veľa. Steampack obnovuje 30% tvojho maximálneho zdraví. Á, konečne. Konečne niečo, čo nás trošku lepšie ochráni. Is this all that's left? No, som zvedavý, po koľko rokov sme vlastne boli tam zamrznutí. Možno sa tu dozvieme v tomto termináli, správcovom. Walt 111, instrukcie pro správce, no daj. Dôverné. Walt 111 byl navržen pro testovaný dlouhodobé pozastavený životných funkcií na nic netošících lidských subjektech. Váš personál bude krátkodobie nasazen k monitorování základných kardiopulmonálnych, presne tak sa to volá, a kognitívnych funkcií. Dlhodobé monitorovanie zaistí vzdálení technici Voltaku. Jasne, takže nás sem dostali kvôli tomu, aby na nás robili pokusy, ako to je s každým Voltom. A na nás tu konkrétne testovali dlhodobé pozastavené životných funkcií. Tak to je pekné. A pozastavený životných funkcií nesmí byť za žiadnych okolností narušeno. To zahrnuje i snahu o záchranu v ohrožení života. Váš personál je mimo iné považován za postradateľný. Neposlušnosť nebo pokus o predčasné opuštenie Voltu sú prestupkem trestaným smrti. A nepoužité kryopody sú preferovanou metodou pro odklízený tel. Aha, takže keby niekto zomrel, tak to proste šupnú ho do toho kryolátoru, čo je kryolátor. Už dlouho sem snil o přenesení kryogenetické zmrazovány do přenosné a lehce použitelné formy. Kryolátor je mým posledným vynálezem. Díky bohu, že sme dostatečne zásobení potrebnými chemikáliemi a součástkami pro mé experimentování. Je to příjemný spôsob, jak využiť čas, zatímco čakáme na signál bezpečí. Takže to si asi písal tuto pán správca. Manuál provozných postupů. Příjem rezidentu, tam budú asi nejaké oznámy toto. Jasné, nejaké inštrukcie pre správcu. Dobre. Povinnosti personálu. Vedecký personál, tu bolo koľko ľudí veľa? Členovisko nám musí denne monitorovať životné funkcie. Jasné, takže oni to kontrolujú bezpečnosť. Bude to povinnosti, jasne, dobre, to sú zase nejaké inštrukcie. A signál bezpečí a evakuácie, to je zaujímavé, signál bezpečí. V návaznosti na jadernú událosť bude Voltek monitorovať nebezpečí, ako je vysoká radiace, invaze nepřátel, následné útoky a ďalšie prípady ohrožení. Jakmile budú vnejšie podmienky uznány za bezpečné, tento terminál obdrží signál bezpečí. Pri obdržení signálu bezpečí môže byť na základe rozhodnutý správca personál evakuovan. Ignorujte veškeré správy od organizácií nebo jedincu, ktorí nemajú nic spoločného s Voltekem, včetne vlády a armády. Rezidenti nesmie byť vyrušení nebo evakuováni. Voltek bude zajišťovať jejich potreby vzdálene. I hned po evakuácii personálu
111. No dobre, ale ten signál asi nebol teda obdržaný. Tak prečo sa to vlastne otvorilo? Minimálne doba uzavrený krytu. Aha, Volt 111 je navržený na krátkodobé využití. Od všech nerezidentných členov personálu sa očakáva, že budú vykonávať výskumné a udržovací povinnosti, zatímco budú čakať na signál bezpečí. No dobré, nakoľko je to navržený? Pokud nebude signál bezpečí do Voltek obdržen, môže správca rozhodnúť o evakuáciu personálu po uplynutí 180 dnú povinné doby uzavrený. Za žiadnych okolností však personál nesmí opustiť Volt 111 dříve, než uplyne stanovená doba. Tak to 180, či toľko dní to určite nebolo, keďže už kostry po zemi. A správcovi záznamy, to by mohlo byť zaujímavé, prípravy to selhány systému. Kde sme mali povinný problém s podem C3, neviem, v ktorom som bol. A C3 tam bola asi Nora, keď ju tak násilne otvorili. Zdalo sa, že subjekt buší srdce, nic nebezpečného, ale rozhodne to bylo neobvyklé. Jasné. Takže to bolo, nie je tu napísané dátum, selhány, dochází zásoby. Aha, tam bolo ešte, že spoura. Zatím sme signál bezpečný neobdržali, a to i přes to, že sa blíži 180. deň povinného uzavřený. Takže toto ešte písal niekedy po pol roku. Čo je nič moc, spoura. Pár lidí vedených bezpečnostným personálom sa obratilo proti mne a požadujú, aby im byl umožnen odchod z Voltu. Idioti. Neotevřu Volt jen kvôli tomu, aby je venku zabila radiace. Škoda, že tu je napísané, kedy to bolo napísané. A otevřít evakuačný tunel. OK. Personálny evakuačný tunel je nyní otevřen. Jasné. Tak. Dobre, otvorili sme nejaký tunel. Aha, tamten. Máme zbraň. Máme. Máme, jasné. Dobre, tu máme dokonca ďalšie náboje. To vyzerá zaujímavo. Kryolátorem. Odemknúť. Nice. Coming back later for you. OK, k tomu sa asi len tak nedostanem, že? Tomu sa budem musieť nejako vrátiť, až by som to veľmi chcel. Ešte nakúknem sem, toto je nejaká izbička, pravdepodobne toho správcu. A ideme ďalej. Nábe máme celkom dosť. Na týchto švábov. Poď. O! To je nejako veľa vyskakuje, aký maličký tento. Ale no. Ešte tu počujem, ako to cupita. O, teba som netrafil, kde som? Au! Nechaj ma. Tak, to 4 náboje na ňo vyplitval len tak. Tak a pokračujeme ďalej. Toto tu už vyzerá byť ako východ. Stisnice terolo pro plížení. Aha, ja môžem byť takto akože schovatý, jasné. Na čo by som to robil proste? No dobre. Kostra. Did anyone get out? Dostal sa niekto ven, asi ťažko podľa mňa. Ježiš, ešte tu niekde bzučí. No dobre. Tuto máme pána. Kostru. Ktorý má Pit Boy. Samozrejme naša veľmi užitočná hračka, ktorá nás bude sprevádzať celou hrou. Záložku pomocí mouse 1, jasné. A kde si to vieme prepínať, blablabla. Tak, tu máme naše veci všetky, máme tu mapu dokonca. Tu niekde sme, úplne v rohu. Máme pred sebou štreku, riadne dlhú. Radio, nejaké data, tu máme náš momentálny quest, opustiť Volt. Na to sa chystám. Snubný prsten, a mám dva, jasné, však je môj. Môj aj Norin, a tu máme teda nejaké tie naše veci. OK, môžeme si to aj zoomovať. Prečo nie? Tak, máme Pip-Boya, tak ideme na to, môžeme tu opustiť.
stlačíme toto tlačítko. Neotváraj. Krásne, nádherné. O, ešte mostík dokonca. Mega. Tak, a tu sme už Víťa, ktorý poznáme. Takže ideme na povrch. Ideme, čo všetko sa zmenilo. Hlavne, ako dlho sme boli tu dole. Vyzerá to tu dosť používané. Keď sme sem prišli, tak to bolo všetko veľmi pekné. Nevojdem tam. Tak, ideme hore. Tak, posledný krát si ešte môžeme zmeniť nejaké veci, ale myslím, že nebudeme nič meniť a vrhneme sa rovno do pustiny. Šokovaný povzdech. No krásne toto vyzerá, krásne. Rozhodne lepšie ako predtým. Ja sa pokúsim teda dostať späť do... Nejaký pán tu leží. Skúsim ho prehľadať. Skúsim sa dostať naspäť do... toho nášho domu. Musím zobrať toto. Radex, aby sme odstránili radiáciu. Toto je zaujímavé. Nejaké veci, tu sú už nejaké hlúposti, toto vieme niečo s tým robiť. Čo to robí? Aha! Odtiaľ to sa to vlastne... spúšťa? U nás to môže zobrať naspäť? Áno, jasne, ideme naspäť, to som nechcel! Haha, okej. Okay. Tak, to bol trošku fail, ale už som naspäť. Takže to tlačítko nestlačať, pokiaľ to naozaj nebudem chceť. Bežíme späť, bežíme do tej našej... do našho domu. Trošku ma toto akože láka, trošku prehľadávať. A napríklad tu nájdeme zátku, už máme jednu. Jednu zátku, ktoré tu fungujú teda ako platidlo. Pracovný stúl, toto je prázdne, tak tam nič nie je. Okay. Nebudem zbierať zase všetko, lebo aj tak to budem musieť potom vyhadzovať. Budem preplnený a preťažený. Prepare for future. Tak, tady to zmyšli, že? Tu bolo ten mostík. Šprintujem až veľmi. Tak, a toto už by mala byť tá naša komunita. Sanctuary, presne tak. Hra tu celkom fajn hudba. A kde sme to bývali? Aha. Kozvort. Kamarát, ty stále funguješ. Oh, it's really you. Čože, no dobre. Nie do začiatku začneme. Co sa stalo? Cosworth. What happened to the world? Besides our geranium still being the envy of Sanctuary Hills, I'm afraid things have been dreadfully dull around here. Things will be so much more exciting with you and Mrs. back. Where is your better half, by the by? No, moja manželka. Zabili... Čo, nebudeme mu klamať. Preto náš spoločník. Ona nemôže byť mŕtva? To je divná odpoveď. Dobre, dám na mene zabili. They killed her. Sir, these things you're saying, these terrible things, I believe you need a distraction. Yes, a distraction to calm this dire mood.
It's been ages since we've had a proper family activity. Checkers, or perhaps charades. Sean does so love that game. Is the lad with you? No, ne, ne. Toho zase uniesli. A videl si Sean, ani nedáva smysl, unesli ho. Ukradli ho a unesli ho. Aký je medzi tým rozdiel? Sean's been kidnapped. But I'm going to find him. I'm going to get my son back. It's worse than I thought. Mm-hmm. You're suffering from hunger-induced paranoia. Not eating properly for 200 years will do that, I'm afraid. 200 let. Čože? Takže 200 rokov som tam bol. Vyzerám stále dobre. 200 years? What? Are you... A bit over 210, actually, sir. Or give or take a little. For the Earth's rotation and some minor dings to the old chronometer. That means you're two centuries late for dinner. Perhaps I can whip you up a snack? You must be famished. No dobre. Čo to máme? Občas si lidé chtějí nechat informace nebo zátkem pro sebe. Můžeš se je pokusit přesvědčit. Dobre, to som nestihol. Obtiežnosť presvedčovaní je odstupňovaná dla fareb. Žlutá snadné, oranžová prúmene, červená ťažké. Pro zlepšení šance úspešne presvedčovať navyš svoje charizma. Ja mám charizma celkom vysoké, takže tu máme asi preto žlté. Vzít si jídlo, nevím, asi v pořádku. Codsworth, you're acting a little bit weird. What's wrong? I... Oh, sir, it's been just horrible. Two centuries with no one to talk to, no one to serve. I spent the first 10 years trying to keep the floors waxed, but nothing gets out nuclear fallout from vinyl wood. Nothing! And don't get me started about the futility of dusting a collapsed house. And the car, the car! How do you polish rust? Tak Codsworth má zjavne nejaké problémy. Nie sa čomu čudovať, bolo to 200 rokov sám. OK, zostan se mnou. Čiže on zostane podľa mňa, kam by išiel. Keď tu vydržal 200 rokov, tak teraz určite nikam nepôjde. Ale my si asi môžeme zobrať za sebou, akože našho parťáka. Stay with me, pal. Focus. I'm afraid I don't know anything, sir. The bombs came and all of you left in such a hurry. I thought for certain you and your family were dead. I did find this holotape. I believed the missus was going to present it to you as a surprise. But then, well, everything happened. Tak dostali sme holopásku. To bude určite niečo dojímavé, čo nám chcela povedať Nora. Ale aspoň niečo, ďakujú ti, holopáska, to si vypočujeme. Takže ti ďakujem. You're welcome. Now, enough feeling sorry for myself. Shall we search the neighborhood together? The missus and young Sean may turn up yet. Niečo nebezpečného, možná ne, áno. Áno, ne, možná. Alright. Dáme áno. Lead the way. To serve, sir. No dobre, a ešte si vyskúšame pozrieť tú holopásku, pozrieť, vypočuť. Kde by som to našiel? Inventár? Rúzne? Ahoj miláčku, to bude ono. Sean and I need to tell you how great of a father you are. But we're going to anyway. Isn't that right? You are kind and loving. And funny. That's right. And patient. So patient. Patience of a saint, my mom used to say. Look,
with Sean and us all being home together, it's been an amazing year. But even so, I know our best days are yet to come. There'll be changes, sure. Things we need to adjust to. You'll rejoin the civilian workforce, and I'll shake the dust off my law degree. But everything we do, no matter how hard, we do it for our family. Now, say goodbye, Sean. Bye-bye. Say bye-bye. Come on. Bye, honey. We love you. Tak, to bolo dojímavé. Samozrejme, ako inak. No dobre, zatiaľ. To bola Halloween nejaké. Kozvor to tu prehľadávať. Čo si našiel? Čo to je? Ďalší šváb? No dobre, ale myslím, že prehľadávať to tu zvládnem aj sám. A to si asi nechám tak na budúce. Každopádne. Data. Úkoly. Toto som nechcel vôbec. Toto máme úkoly. Mimo čas prohľada je jasné, takže to je akože príbehový quest. No dobre. Ale myslím, že toto ukončíme a máme skoro hodinu na takéto štartovacie prvé video. Rozhodne mi dajte vedieť nejakým palcom hore dole alebo nejakým komentárom, či chcete ďalšie časti, prípadne čo zmeniť, čo vylepšiť a tak ďalej. Určite to poznáte, určite viete, čo máte robiť. Každopádne ja vám ďakujem za zhľadnutie, ďakujem vám za váš čas, odo mňa to už bude všetko, takže majte sa ako chcete a čau.